Tak ako po minulé roky, aj tento raz Holíčania vstavaním mája oživili jednu z našich ľudových tradícií. Pri vyzdobenom májovom strome sa v posledný aprílový deň na námestí Mieru uskutočnilo tradičné podujatie nazvané Stavanie májky s májovankou. V peknom slnečnom popoludní sa na ňom stretlo množstvo priaznicov, starších, mladších i tých najmenších. Ako jeden z hostí sa prítomným v úvode prihovorila poslankyňa Národnej rady Viera Kučerová. Privítať a pozdraviť účastníkov slávnosti prišiel aj primátor Zdenko Čambal. 1. máj máme vždy spojený s oslavami práce, s príchodom už jary, lásky a toho nového života. No a pre mňa to má aj ten tretí rozmer a tým je už dnes často medializované 10. výročie vstupu Slovenskej republiky do veľkej európskej rodiny. V tejto súvislosti nielen Holíčanom zaželal dostatok pracovného uplatnenia, tým aj kvalitnejší a plnohodnotnejší život, naplnený láskou a porozumením. Na adresu Slovákov a Slovenska ako jedného z členov Únie vyjadril presvedčenie, že naša účasť v Európskom spoločenstve prinesie v blízkej budúcnosti očakávanú spokojnosť, prosperitu a blahobyt. Po príhovoroch sa primátor so svojím zástupcom ujali tradičnej milej povinnosti a s tuhami skrášlenú podmajku vyťahli na vrchol mája. Zdenko Čambal potom podvihol kalíšek pálenky a symbolickým prípitkom zaželal Holíčanom príjemné, v láske prežité májové dni. Program oficiálnej časti spestrili vystúpenia mažoretiek z Holíčského centra voľného času. O dobrú náladu sa v nasledujúcich chvíľach postarala dychová hudba Májovanka. Jej pozvanie do tanca prijali primátor i niektorí hostia a pri reských pesničkách si s chuťou zatancovali aj v tradičných krojoch oblečené deti. Nechýbalo malé občerstvenie, chlieb s masťou, domáce koláče či pohárik vínka, ktoré účastníkom podujatia ponúkli študentky strednej odbornej školy na námestí svätého Martina. A kto chcel, mohol ešte zotrvať v príjemnej atmosfére, v družnej debate pri ľudových pesničkách od Májovanky.